Krásny deň, moje meno je Kristýna Chabrečková, som vzťahová mentorka, trojnásobná mama a už môžem povedať, že spokojná manželka v 26-ročnom vzťahu s mojim milovaným mužom a autorka projektu Vzťahy na rovinu. Dnešné video je o tom, aká je hierarchia v partnerskom vzťahu a kde je partner, kde sú rodičia a kde sú deti, pretože tu máme často taký guláš v tých vzťahoch a nerobí to niekedy dobrotu. Takže vzťah vytvárajú partner a partnerka, muž a žena. Oni boli prví a až potom prišli deti, ak prišli. A často sa stáva, že nám do tých vzťahov kecajú naši rodičia. Niekedy aj v dobrej viere, veď to je v poriadku, môžeme si nechať poradiť, môžeme si rodičov vypočuť, aký majú názor na nášho partnera, na našu partnerku, ale mali by sme určite počúvať svoje srdce, svoju intuíciu a mali by sme vedieť a slobodne si vybrať toho partnera, partnerku. A predsa je to náš život. Vychádzame v podstate z toho, že sme dospelí a za svoj vlastný život a za svoje rozhodnutia si zodpovedáme my, čiže berieme si plnú zodpovednosť. Preto môžeme si vypočuť rodičov a nemusíme. Áno? Keď je to ešte takéto slušné. Zatiaľ čo v niektorých rodinách to bohužiaľ funguje aj tak, sú tam rôzne manipulatívne techniky alebo rôzny nátlak, tohoto si vezmeš, tohoto si nevezmeš a podobné veci, ten je taký, tá je onaká. Vždy sme to mali zvážiť a to rozhodnutie je vždy na nás. A absolútne by sme si nemali nechať, keď sa do vzťahu, keď je to veľmi nátlakové a veľmi manipulatívne. Vtedy je tu na mieste naozaj si to odkomunikovať s láskou a povedať ďakujem za tvoj názor, vážim si to a je to môj život, ja sa rozhodnem podľa seba. Napríklad. A potom, v podstate, keď už sme v tom vzťahu, tak potom tam vznikajú veľmi zaujímavé situácie, niekedy nie veľmi príjemné. Napríklad, keď pár, muž a žena už majú napríklad deti a vymyslím si, že svokrovci vyžadujú, aby sa každú nedeľu chodilo na nedeľný obed. Áno, a robí sa tu rôzne nátlakovo. No ale to by ste tu mali byť, ale vy na nás vôbec nemáte čas a vy tu vôbec nechodíte a my tie deti vôbec nevidíme. Áno, na jednej strane, OK, na jednej strane je to také, že áno, bolo by fajn, keby starí rodičia možno videli aj svoje deti, aj svoje deti, aj svoje vnúčatá. Druhá vec je, či sa im naozaj chcú plnohodnotne venovať, pretože niekedy je to len o tom, vyžadovať si vlastne pozornosť sám pre seba. Znova, tu sme ako dospelé bytosti, muž a žena, partneri, a tu by sme sa mali obidvaja dohodnúť. Takže ak manželkyni rodičia stále volajú, že poďte, musíte chodiť, a je tam taký ten nátlak a vy vôbec nechodíte a je to také manipulatívne a vám sa nechce, nevládzete, ste unavení, chodíte do práce, staráte sa o deti, alebo len proste nechcete chodiť každú nedeľu, pretože chcete svoj čas stráviť inak, tak je to absolútne v poriadku a treba to komunikovať. A je to práve na týchto dvoch, čiže muž a žena. Čiže muž by mal podporiť svoju partnerku a partnerka by mala zasa podporiť svojho partnera, pretože to môžu byť aj rodičia partnera, ktorí si takto možno vynúcujú pozornosť. Áno, nemusia to robiť úplne vedome, ale sú to dosť časté veci, pretože v minulosti naozaj tie vzťahy fungovali trošičku inak. Teraz už sme v tých vzťahoch takí slobodnejší, už myslíme viacej na seba, čo je v poriadku. A nedáme si kecať, hej, do tých vzťahov. Ani by sme si nemali nechať. Pretože keď pri takejto situácii tá manželka teda povie tomu mužovi, že vieš čo, ale veď pre dobro rodiny, vieš čo, poďme tam, veď nejak to zvládneme rýchlo, tú návštevu. A muž vlastne hovorí, ale veď ja tam nechcem ísť, ja tam nepotrebujem chodiť každú nedeľu. Je to obrovský zásah do toho vzťahu, pretože tá žena nerešpektuje toho muža, že on nechce ísť. Zároveň ona nerešpektuje samu seba, lebo sama tam nechce ísť. V takej intenzite tam nechce chodievať. Áno, lebo jednoducho máme svoj vlastný život. Chce ho tráviť nejako inak. Takže nerešpektuje seba, nerešpektuje partnera a to je obrovský zásah vlastne do toho vzťahu. A keď sa takéto veci vlastne nekomunikujú úprimne
áno, a s rešpektom, tak potom sa tí dvaja dosť často ako idú spolu a potom sa dosť často vlastne takto odpájajú a začnú ísť vedľa seba. Už ani nepovedia tomu druhému, lebo však ten na to kašle, alebo to nevie vyriešiť. Alebo to nevie vyriešiť, áno. Alebo to idete vyriešiť a dostanete sprchu. Studenú sprchu. Takú nepríjemnú. To je v poriadku a znova je zodpovednosť na vás, ako sa vlastne zachováte. Čiže áno, nechajme si poradiť. Áno, nechajme si poradiť možno aj od priateľov, ale vždy je zodpovednosť na nás, takže zasa si nesme aj tú zodpovednosť za svoje rozhodnutia. Už, či to bolo správne, či to bolo nesprávne. A zasa v živote nerobíme len úplne tie správne veci. Sme tu na to, aby sme trošku sa aspoň na tých nesprávnych niečo naučili. Čiže tí rodičia sú vlastne až za nami. V podstate v tom vzťahu je muž a žena na prvom mieste, ten partner, partnerka by mal byť na prvom mieste a potom sú deti. A až potom sú rodičia. Pretože to je chod toho života smerom dopredu. Takže tí rodičia už si vychovali svoje deti, majú svoj partnerský vzťah podľa toho, či do toho dávali energiu alebo nedávali, tak ten partnerský vzťah tak vyzerá alebo nevyzerá. Samozrejme, majme ich v úcte, absolútne, ale nechajme ich zodpovednosť za ich vlastný život rodičom a my sa venujeme primárne sebe, partnerovi, partnerke a až potom deťom. Pretože mnohé ženy, a toto sa týka viacej žien, ale niekedy aj mužov, a priznám sa, robila som to aj ja a dosť to teda ničilo, ten vzťah. Mnohé ženy sa upnú na deti. Tým, že nevedia možno komunikovať s tým partnerom, že ten vzťah neprehlbujú, že možno si nie úplne správne vybrali partnera, áno, a teraz to berme na obidve strany, tak potom sú v takom vzťahu, ktorý by sa aj dal opraviť, len možno nevedia ako na to. Týmto vás pozývam do spolupráce napríklad a sa upnú na tie deti. Upnú sa na tie deti, že teraz budú len trošku preženiem obskakovať tie deti a tuto, aby všetko mali a tuto vlastne im sa nachystá a muž je niekde na poslednom mieste. Alebo tá žena je na poslednom mieste. Áno. Čiže pozor na to, drahé ženy, pretože muž sa cíti potom odstrkovaný. Áno. A ono aj v tej spoločnosti nám to tu tak koluje, že preboha, že tie deti majú byť na prvom mieste. Nie. Nie. Ja som robila tiež tú chybu. Ja svoje deti absolútne milujem. Najviac na svete. Najskôr seba, potom partnera a potom deti. Áno. Ale najskôr bol ten vzťah. Veď predsa nemám vzťah na to, aby som mala deti a potom im sedela pri sukni. Tie deti vychovávame a púšťame do sveta, aby sme možno ostali s tým partnerom. Možno to niekedy nevidie s tým partnerom, tak potom možno s nejakým iným partnerom alebo partnerkou. Ak ste muž teda. Dobre, čiže nedávajme si na piedestal tie deti. Len okolo detí. Učme ich samostatnosti, dávajme im zodpovednosť, venujme sa im a to najlepšie, čo im môžeme dať, je pekný príklad toho vzťahu. To neznamená ideálneho vzťahu, pozor, žiaden vzťah nie je ideálny totižto. Môžete sa aj pohádať, môžete mať iné názory, absolútne, veď pre Boha asi tu nemáme dve osoby, ktoré by boli 100% rovnaké a mali názor na všetko absolútne rovnaký. Nie. Ale dajme im ten pekný príklad toho, že OK, keď niečo nevíde, aj prídem, ospravedlním sa. Aj sa snažím urobiť tomu druhému radosť. Aj toho druhého rešpektujem. A vzájomne tie deti sú ako špongia. Toto si zapamätajú, toto si nasajú a potom to vedia priniesť úplne nenápadne, automaticky do svojho života. Čiže to najlepšie, čo môžeme urobiť sami pre seba, ak chceme byť teda vo vzťahu, a aj pre ten vzťah je naozaj sa starať sám o seba, rešpektovať aj seba, rešpektovať aj toho partnera. Ten vzťah má zase nejaké pravidlá. Nemôžeme si tam úplne robiť každý, čo chceme. Hej? To som povedala veľmi všeobecne. A keď sme tu naplnení, tak z tejto lásky, z tejto naplnenosti môžeme dávať energiu vlastným deťom. A samozrejme môžeme dávať energiu aj tým rodičom. Úplne v poriadku. Áno. Áno, vážime si ich. Ale aby to nebolo na úkor nás, na úkor našich detí, na úkor nášho vzťahu. Dobre, čiže toto je veľmi dôležité posolstvo. Vo vzťahu sú naozaj dôležití muž a žena. Sú na prvom mieste. Ich spokojnosť. Až potom sú deti, až potom sú ich
rodičia. Dúfam, že vám toto video pomohlo. Ak máte nejaké aha momenty alebo otázky, kľudne mi napíšte dole do komentárov a budem sa tešiť na budúce.